BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Krásny deň praje od mikrofónu zo štúdia na Karlove Kevin. Mám pre vás opäť niečo zaujímavé zo sveta banskobystrickej kultúry. Do repertoára Bábkového divadla Na ráz cestí pribudla v závere apríla nová inscenácia Deduško Leonardo. Určená je pre všetkých vynálezcov a vynálezkyne od 3 rokov. Dozvedieť sa môžete niečo viac o renesančnej osobnosti Leonarda da Vinciho. Režisérskú taktovku prebral tentokrát Jiří Jelinek, známy český divadelník, teraz je však so mnou pri mikrofóne riaditeľka Bábkového divadla Na ráz cestí Iveta Škripková. No a ja začnem od premiéry. Aké boli reakcie malých divákov? Reakcie boli veľmi živé, čo nie je zase prekvapujúce na predstavenie pre deti. Mňa osobne prekvapilo to, že väčšina detí pozná obraz Mona Lízy, čo je dobré znamenie, pretože pozerajú obrazy a asi aj vedia, kto bol Leonardo da Vinci. A Jiří Línek mal aj takú víziu, aby pozbudil deti a hlavne ich rodičov, aby ich brali do galérií. Myslíte, že sa táto myšlienka podarí a galérie sa viac naplnia deťmi? Je to taká veľmi zaujímavá otázka, alebo aj provokatívna otázka, pretože galérie teraz naozaj majú veľkú konkurenciu v médiách a v tých sociálnych sieťach a v tomto vizuálnom svete, ktorý je zaplavovaný a ako keby návšteva práve toho, čo uchovajú galérie, obrazy v nemi vizuálno, v inom čase alebo iným spôsobom ako sociálne siete, tak trošku v úzadí. Ale myslím si, že je dôležité o tom hovoriť, čo pripomína aj toto naše predstavenie, a určite to je impuls pre niekoho, aby do tej galérie išiel. V čom vidíte odkaz Leonarda da Vinciho alebo posolstvo pre nasledujúce generácie, s čím môže byť inšpiratívna jeho osobnosť pre deti, ale samozrejme aj dospelého diváka? No tak ja si myslím, že to je v mnohých smeroch, pretože Leonardo da Vinci žil v dobe, ktorá vďaleka sa nepodobá našej dobe, teda technických vynálezov. Bol to človek nesmierne kreatívny. Čiže je to určite takéto posolstvo, že v obmedzení ukáže sa majster, čiže vo všetkých podmienkach za každej okolnosti sa dá tvoriť a vymyslieť niečo. To je určite jeho odkaz. To je podstat talentu, pretože musel to byť nesmierne poboskaný a požehnaný človek, keď toľko vymyslel. A že je dôležité vedieť o talente, pestovať ten talent v každom dieťati, v každom sna, v nás, v každej duši. A tretí taký odkaz aj tejto inscenácie je v tom, že treba sa pozerať aj do minulosti, pretože je veľmi veľa ľudí, ktorí pred nami žili, všeličo vymysleli, je dobre to poznať. Preto vás pozývame na ďalšiu reprízu naše premiéry Deduško Leonardo. V aktuálnej hodinke sa venujeme novej inscenácii Bábkového divadla Na ráz cestí Deduško Leonardo pre deti od 3 rokov pod režijnou taktovkou českého režiséra Jiřího Jelinka. Dramaturgiu mala na starosti Tereza Lexová, o hudbu sa postaral Zdeněk Král, no a výtvarná zložka pripadla Barbore Čechovej. Na moje otázky odpovedali niekedy s humorom, inokedy s vážnym nadhľadom Tereza a Jiří. Poďme na to, prečo práve Leonardo da Vinci a v čom vidíte silu jeho tvorivej renesančnej osobnosti? Nápad dělat představení o mistrovi Leonardovi da Vinci přišla Tereza a když to tenkrát navrhla, tak já jsem úplně zavískal radostí, protože jsem si vzpomněl přesně na tu dobu, kdy jsem si prohlížel ty staré rytiny a ty deníky a bylo to něco takové to období, kdy člověk miluje tohle jako vynálezy a tu vynalézavost vedle toho taky dinosaury nebo třeba Vinetu. A vlastně kvůli tomu děláme Leonarda da Vinci, že je to někdo, koho je třeba si vážit. Říkali jsme si, že strávit 2 měsíce zkoušení tím, že budeme obdivovat někoho, co něco dokázal, nám přijde jako skvěle strávený čas. Já myslím, že to představení je oslavou tvořivosti a oslavou kreativity. Je to 50 minut, během kterých prostě se herci na jevišti nezastaví a čeká vás strašná spousta scének. Poznáte vlastně historii, nebo možná historie, možná špatný slovo, naši historii, nebo tak, jak my si představujeme historii vzniku některých obrazů. Představení je plný písniček, plný hudby, krásných loutek a naprosto dechberoucích hereckých výkonů. Takže určitě za mě zastavte se podívat, zastavte se seznámit s Deduškem Leonardem a jeho skupinou renesančních umělců. Co byste chceli inscenáciou Deduško Leonardo predať mladším generáciám? Nevím, jestli přemýšlíme vždycky o tom, co předat, protože předat mi tak přijde takový moc edukativní, takže vlastně spíš si přemýšlíme vždycky o tom, na co bude člověk myslet, až bude odcházet z divadla, a často chceme, aby to bylo, že odchází s nějakými obrazy, s nějakýma melodiema, s nějakým pocitem, tak doufám, že z Leonarda bude mít člověk pocit, že je skvělé někoho k něčemu inspirovat nebo se nechat něčím inspirovat a je skvělé vnímat
krásu celým svým životem. No ty se ptáš na to, co může inscenace dát mladší generaci. Akorát já si myslím, že to je trošku jinak. A ta inscenace je určená pro diváka 4+, takzvaně, to znamená od 4 let věku. To znamená, že každý od 4 let, komu je 10, 20, 50, to je úplně jedno, tak by si v ní měl dokázat najít takzvaně to svoje. Na záver ještě rýchla otázka pre oboch. Ostaneme pri tematike. Malujete si doma? Jo, já maluju špatně a hrozně ráda, ale Jirka maluje dobře a myslím, že taky hodně rád. Rozhodně se nepovažuji za výtvarníka, ale kreslím si moc rád a na Facebooku, když si zadáte Fagy, tak je spoustu mých komiksů nebo vtipů, obrázků, takové 13-leté komiksové postavy, co se světem moc neprdí a reaguje na to, co má okolo sebe a rád si na tom snažím ty lidi pobavit nebo občas taky naštvat. Když se naštvu sám sebe tím, že se zrovna stalo něco třeba v politice. Takže prostě to je takový můj katalyzátor a těší mě to. Počúvate BBFM rádio, pri mikrofóne Kevin a spolu so mnou tu teraz budú aj herci Bábkového divadla Na ráz cestí, ktorí účinkujú v novej inscenácii Deduško Leonardo. Inscenácia mala premiéru ešte na konci apríla. No a vyspovedal som Máriu Šamajovú a novú posilu Bábkového divadla Lukáša Kečkeša. Aký bol proces skúšania Deduška Leonarda? To bola autorská inscenácia, čiže sa pracovalo trošku neštandardne, neklasicky, ako pri existujúcej predlohe nejakej inscenácie. Pre mňa to bolo veľmi inšpiratívne, veľmi obohacujúce, čo sa týka tvorivého procesu, pretože režisér Jiří Jelínek nám ponúkol svoj pohľad na divadlo, my sme zasa ponúkli mu svoj pohľad na divadlo, čiže sa to tak spájalo svojím spôsobom. Priniesol svoj typický humor, svoju typickú láskavosť, ale to je špecifické asi pre Jirku, lebo on je taký človek. No a tým, že vlastne sme improvizovali, na začiatku sme hľadali vlastne texty spolu s Tereskou Lexovou a ten samotný príbeh už nejak koncipovaný bol, tak to bol veľmi tvorivý proces. Vlastne pre mňa to bolo také vrátenie sa do takých mojich začiatkov, lebo takto sme my vlastne na našom divadle ešte na Kolárovej starej tvorili predstavenia Neposedné. Takže pre mňa to bola taká spomienka, taká veľmi nostalgická, príjemná záležitosť skúšobná. Stalo sa počas skúšobného procesu, že si sa napríklad aj niečo nové dozvedel o Leonardovi da Vinci alebo o jeho vynálezoch, čo si ešte nevedel? Vedel som, že Leonardo da Vinci je maliar, je sochár, je vynálezca, ale konkrétne nevedel som, že aký vynález on konkrétne vytvoril. Ktorý bol pre teba taký, že najprekvapujúcejší? No najprekvapujúcejší pre mňa bol vynález asi tank, ktorý aj v inscenácii Deduško Leonardo spomíname, lebo som si vôbec nemyslel, že teda už pred toľkými mnoho 100 rokmi bol vynajdený vôbec tank. Ako pre tvojho hereckého kolegu, aj pre teba máme otázku. Bolo niečo v skúšobnom procese s vynálezov, ktoré spravil Leonardo da Vinci pre teba nové, že si o tom nevedela? No ja som nevedela o tých zbraniach, o tanku a tam ešte boli ďalšie zbranie, ktoré vlastne neboli ukázané v predstavení. Tak toto ma trošku prekvapilo. Čo si divák môže odniesť? Mnoho ďalších pohľadov na teda Leonarda da Vinciho a jeho teda vynálezy a samozrejme si môže odniesť to, že vlastne v umení každý slobodný. Nemá sa za čo hanbiť, môže byť maliar, môže byť vynálezca, môže byť hudobník, len treba chcieť. Verím, že ho to osloví na tej mentálnej úrovni, na tej duši, lebo okrem toho, že sa dozvie veľa o Leonardovi da Vinci, je to veľmi krehký a poetický príbeh o obrazoch, o živote, o tvorbe, o kreativite. Tak verím, že si odniesie dobrú náladu, nejaké poznatky a zažije s nami pekné popoludnie. Našou hlavnou témou bol Deduško Leonardo, nová inscenácia Bábkového divadla Na ráz cestí. My si ale trošku odskočíme a budeme sa venovať ďalšej pripravovanej premiére a rozprávať sa budeme s riaditeľkou Bábkového divadla Na ráz cestí Ivetou Škripkovou a neskôr si odskočíme trochu aj k výchovným projektom divadla. V nasledujúcom projekte prevezmete úlohu režisérky, ale to nie je až také podstatné ako to, čo ste mi pred chvíľou pripomenuli a teda dali do popredia, že tento projekt, ktorý bude vlastne uzatvárať divadelnú sezónu v Bábkovom divadle, tak je pripravený s Akadémiou umení v Banskej Bystrici, a teda aj so študentmi, čiže ide o prepojenie profesionálnej sféry a tej študentskej. Aký projekt sa pripravuje? No je to konkrétne so študentkami herectva katedry dramatických umení. Nazýva sa Dostratená. Je to už teda symbolický už ten názov. A naše divadlo sa dlhé roky venovalo rôznym ženským autorkám, ale aj ženskej skúsenosti. A toto je také voľné pokračovanie práve tejto témy. Nevidíte
viditeľných žien a predstavujeme autorku, ktorá sa nazýva Kate Mansfieldová. Je to pomerne málo preložená a prekladaná autorka v našom kontexte slovenskom a českom, ale veľmi významná anglofónna autorka, ktorá sa venovala práve tomu, ako žijú ženy. Je to samozrejme na začiatku 20. storočia, kedy ona tvorila, ale paradoxné je to, že napriek tým 100 rokom, ktoré uplynuli od jej života, sa tá ženská skúsenosť, ktorú spodobuje aj veľmi humorným spôsobom, stále opakuje. Takže objavujeme autorku, objavujeme zaujímavú tému, titul sa volá Dcery nebohého plukovníka, objavujeme spoluprácu medzi profesionálkami a medzi študentkami. Bábkové divadlo na Ráz cestí naozaj neoddychuje a už teraz je pripravené na Bábkarskú Bystricu 2024. Pozrime sa teraz na tohtoročný festival, čo je jeho témou. No, neviem, či sme úplne pripravení, pripravujeme, ale sme pripravení v tom zmysle, že vieme, že bude Bábkarská Bystrica a bude sa konať od 4. oktobra do 8. oktobra. Máme v zálohe aj 9. oktobra, takže ešte sa ten program rodí, pretože do 34. bol termín na prihlasovanie českých a slovenských profesionálnych bábkových divadiel alebo nezávislých skupín, takže sme veľmi tesne po práve v tomto termíne, takže program sa rodí. Je to jeho témou, pracovne môžem povedať, je divadlo Bábka všade, čiže pokračujeme v tom našom zadaní, že divadlo na každý deň je nám opäť o to, že je tak, ako pribalujeme deťom 10. do škôl, keď idú, tak takto by sme mali každému z nás pribalovať veľký kus kultúry, kultivovania a tolerancie. Takže toto sú také naše zábery v tom výbere programu. Samozrejme v rámci aj workshopov a rôznych iných prekvapení, ktoré pripravujeme. Takže opäť bude pestrý, workshopy, predstavenia a samozrejme aj sprievodný program. Áno, sprievodný program, diskusie, medzinárodná konferencia o vývoji 30 rokov súčasného bábkového divadla, ale aj rôzne pouličné inštalácie, človek, priestor, bábka, takže prekvapení snáď bude dosť. Bábkové divadlo na Ráz cestí sa výchove publika venuje, tak povediac, od plienok svojich divákov, keďže do programu sú zaradené batolária a následne inscenácie zamerané naozaj pre všetky vekové kategórie. Zaujímavým je projekt 5 týždňov v divadle, ktorý ešte samozrejme prebieha. No a spomeňme si aspoň v krátkosti, čo je jeho myšlienkou a kto bude vlastne tých 5 týždňov v divadle. Áno, projekt vznikol v rámci výzvy umenie pre školy, ktorý vypísal Fond na podporu umenia a jeho cieľom bolo práve pritiahnuť do divadla deti 15+, pretože je pomerne známou skutočnosťou, že na základných školách deti do divadla chodia, či babkového, či noherného, iného, ale rovnako aj rodičia s deťmi. Ale po 12 rokoch, ako uplynú, tak nastáva veľká medzera práve tohto stretávania sa divadiel s týmto publikom. Takže tento projekt bol vypísaný Fondom na podporu umenia a my sme pripravili práve 5 týždňov divadla, čiže každý posledný týždeň v mesiaci od januára až po jún budú k nám 2 až 3 dni chodiť navštevovať nás mladí ľudia z južných regiónov Banskobystrického kraja, z stredných škôl a budú mať možnosť sa stretnúť s viacerými divadelnými predstaveniami. Väčšina z nich príde do divadla vôbec prvýkrát. Zatiaľ sa nám to potvrdilo, že ešte nemali tú šancu byť vôbec v divadle. Preto sú to vyberané aj také školy, ktoré sídlia v regiónoch, kde divadlo nie je prítomné, alebo je veľmi vzdialené v regiónoch, kde nie je taká solventnosť rodičov, aby treba mohli si dovoliť zaplatiť zájazd do miest, kde divadlo je. A pretože tento projekt je veľkoryso, naozaj podporovaný a umožňuje deťom, aby jednak zvoz detí bol zadarmo zaplatený z tohto fondu a rovnako aj návšteva divadla. Súčasne prebiehajú aj edukačné aktivity. Jednak v škole, priamo do škôl chodievame, kde vzdelávame a vysvetľujeme, aké je divadlo a prečo má divadlo význam a súčasne prípadne pripomíname alebo sa snažíme zosobniť niektoré herecko-divadelné prvky pre tieto deti, aby to zažili priamo v škole a pred predstavením aj po predstavení sú diskusie. Takže považujeme tento projekt za veľmi užitočný aj po tých pár mesiacoch, čo máme s ním skúsenosti, pretože naozaj natrafili sme jednak na školy aj na deti, ktoré vôbec nemali nikdy šancu prísť do divadla a veľmi ich to oslovilo. Potom spracovávajú taký dotazník alebo vyjadrenie svojich pocitov a vnemov a väčšina z nich sa chce vrátiť do divadla. Veľmi ich to oslovuje, takže dúfame, že aj tie ďalšie časti budú mať tento zmysel. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.